Pripláva loď. A tu už není na sedenie, jedine dole. Ideš dole? Sedem to domov, pán Lovič. Súžem? Jo, jak sa vám ona to postala. Vaše prvé? Vaše prvé dojmy? Vynikajúce. Hej? Ale ja nevytrímem, ja budem musela ísť domov. Tam domov sa dá ísť. Dá? Pod palubie. Ideme, my ideme. Uspia, prosím. Áno. Ide to trošku, že sa to hýbe na filmu. Kývame všetci! A mám teraz kameru, je určite. Nie, fotím. Cvak, cvak, cvak. Jej, mamino, pozri sa, čo je tu. Je to jeho chváza. My sa budeme vidieť. To tam je. Jedem, ďalej je kraja. A teraz nastupujem ja. Kupajom! Krasata, krasata. Kapacitu 162 cestujúcich plus posádka. Loď brázdi vody Oravskej priehrady, preto vás chceme zoznámiť s jej históriou a prírodnými zvláštnosťami. Dobrý večer, vítam vás na tanečnej zábave. Dobrý večer. Dobrý večer. Thank you.
aj video. Si nás približuješ? Áno. Ste všetci traja po kope. Aj toho prezlečeného krokodíla, čo na nás strieť. Leď ptáku, leď! On nechce lietať. Máme ho! Odovzdali funkciu podaní ruky, objatím a kručky. Odkiaľ? Kde ste boli? Spoločného fotenia. Zo spoločného fotenia? A vy odkiaľ idete? No my spoločne sme sa fotili. Ste sa všetci spoločne fotili? Všetci nie. Nie, my sme len pozovali a traja fotografi nás fotili a robili spoločnú fotku, aby to bolo jasné. Aha, jasné. A v tomto krásnom prostredí, tu aj tam, hej, tak sme boli na 19. kongrese a z kasu. Pri Oravskej priehrade v Námestove, hoteli Stupnička, ktorý práve končí a boli sme tu za klub Krása, traja členovia. Ja osobne môžem povedať, že som rád, že som tu bol, ešte sa ideme napapať, budeme domov, aby sme mohli odovzdať pozdravy a nové idei našim členom. Ďakujem za pozornosť. Super, krasateľka to má všetko zdokumentované. Nemusíte sa báť, všetko to tam bude. Výborné.